Zdravíčko, vítam ťa po hodne dlhej dobe pri ďalším videu. Konečne som sa dokopal k tomu, že pri tejto práci zase niečo natočím. Tak snáď sa podarí natočiť niečo kúkateľné. Jak vidíte, sedím v traktori, stále máme tento Majorek 69, ktorý je proste srdcovečka. Minulý týden nám tu hodne sprchlo, takže dneska ideme skúsiť mlátiť. Vieť sa má tak, že jačmeň máme všetci vymlátený a dneska ideme skúsiť pšenicu. Mělo by to byť už dostatečne suché, uvidíme. Každopádne tu pred nama je repka, to není naše. Tady je mak, to takisto není naše. A tady je pšenica, ale tá tiež není naša. Ja len čekám na kombajn, teda na bráchu, kedy dojde s kombajnem a pojedeme túto cestičku. No a tam máme pšeničku 1,5 hektára, tak to pôjdeme skúsiť, že či to už je zralé. Mělo by byť podľa mojich odhadov, tak uvidíme, či to tak skutečne bude. No co sa týka našej farmičky, pokiaľ si tu nový a nepoznáš ešte moje videá, za prvé ti dojde ten asi prízvuk alebo reč divná. Kúkni si prvé video, ktoré som nahral ve farmvlogoch, záhradský farmvlog, tam je jasne vysvetlené, proč tak to vypráviam. A vlastne co sme zač, že sme teda malá rodinná farmička, ktorá začínala úplne od nuly a v tom videu vlastne vysvetľujú, že aj od nuly, úplne samej nuly sa dá začať. By som to asi povedal tak, že keď sme začínali, mieli sme fakt, že len jedno políčko. A potom, keď už som točil videa, tak už som je nejakých, ja neviem, ešte minulý rok treba 3 hektáre, cez 3 hektáre ornej púdy. No a tento rok už sme tak trošku pokročili a tých hektárov už je vícej. Konkrétne 37 aj s lúkama. No konečne som sa dočkal, je tu čuť nejaký ten rachot. Tak sledujte, co sa tu rítí ze zákruty. Tak, tady je náš tátoš. Konečne môžeme ísť na to. Ja si to tu naštartuju. Krasavec, co? Mašina. A jedeme. Svietelka, majáček, šup šup. A valíme za ním. Nechaj dneska niečo pomlátíme. Mám tu našu pietitúnku. Sice pietitúnka, ale bez toho bočného čela sa tam dá zhruba toho obilá tak 2–2,5 tony. Teda aspoň jačmeňa. Ale pro nás to zatím stačí. Pohled na takúto mašinu. To je nádhera. Kam sa hrabú Lexiony. Toto je stroj. Cez zimu sme ho museli porádne ošetriť. Dávali sme akoby náhradný motor zgenerálkovaný a mnoho ďalších iných vecí. Hore vidíte vzduchový filtr nový, páč ten sme na konci sezóny tak trošku stratili kvôli stromu.
Tak, keď idete robiť nejakú fušku, záhumenku a sú tam stromy, no nic moc. Vícej dáte za filtr, jak dostanete za fušku. Ale však co už, no, to k tomu patrí. Takže tady sme momentálne ešte len v Trnovci, v našej krásnej obci, najlepší krajina na svete. Pšenica tento rok. Dokopy máme pšenice zhruba 5 hektárov necelých. Čiže není to nejaké obrovské číslo, ale vzhledem k tomu, že do včilku sme měli 3 hektáre komplet ako celej ornej púdy, tak 5 hektárov je pro nás až. Kukurička, to není naše, majú družstevníci a tady zase jačmeň už tež zralý, ale také není náš. Dobre, toľko asi z prepravy. Tady je celkem úzká cesta. Prihlásim sa, až budeme na poli. No tak už sa nachádzame ve Vrádišti, tam kde máme to pole, 1,5 hektára. A vypadá to tak, že tu nebudeme mlátiť sami. Ze skalického družstva je Rodé Skalica. Tady akorát mláťa, co tam majú, myslím pšenicu ozimnú. Takže tu vidíme další žňa. Trošku iné stroje, jak máme my, no. A taký John Deere trošku im odváža. Kobzareňko vlečka, pekná. Má stará klasika. Tatrovka. Dobrý strícu. Ešte zelené pole, žlto-zelené, to je naša slunečnica. No ale my ideme tady mlátiť pšenicu, v podstate tady, hen tam za tým plotem vepredu. Práve sme dostali povolení, že môžeme prejeť tady cez pole, což nám celkem pomôže, lebo hen tam by sa ťažko zaprahovalo žací. Takže to akorát dobre vyšlo, že aj oni mláťa, tak si tam môžeme pekne odstaviť vozík. Vlastne hen tam za tým plotem, tá pšenička, to je všetko naše. No a jak to voní. Toto je vôňa žatvy. Nádhera. Tak úspešne sme dorazili. Teda k polu, hen tam máme pšeničku a môžeme ísť zaprahnúť žací. Ešte ten není taký úplne super grif, takže to trošku potrvá, ale dobre to je, ideme na to.
13,8. Máme tu prvé vysýpanie pšenice.